veci, čo tu nájdeme ešte. Tých je tu. Či nájdeme ešte nejaké smrekové, ja si doberiem toto borovi. A čiže im ostáva viacej. Akože neviem, či bola besná, ale to neviem. Množstva. Už je taká nevýhoda, že už na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený k tej slovenskej zemi. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený k tej slovenskej zemi. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som zase samozrejme kde ako sa vybral do prírody. Dneska sa idem len tak poprechádzať, chcem si pozrieť nejaké smolné drievko odrezať, ak nájdem. A mám na pláne si spraviť taký čajík z nejakých vecí, čo tu nájdem ešte v prírode v takomto zimnom období. No zimnom, tak máme 4. decembra, takže ešte, ale vyzerá to takto, ako vidíte. Ešte to snežík nám už raz napadol, ale už to všetko zmizlo a ja si to idem užiť. Je to také blatové, dá sa povedať, taká skôr jesen blatová, ale v pohodičke, nevadí, aj tak je tu krásne. Ja som tuto všade tuto naokolo, ako vidíte, rastie vratič obyčajný. Je to skvelý repelent. Niekedy si, keď budem mať zase niekedy čas, keď budú zase veľa hmyzu, tak si ukážeme, ako si nejaký taký prírodný repelent pripraviť, ale táto rastlinka je perfektný. Sama o sebe je úžasný repelent. Je to jedovatá, aj zároveň liečivá rastlinka, ale už sa moc nepoužíva, kedysi v minulosti, dávnejších dobách sa veľmi často používa, lebo tam je tá dávka medzi liečivosťou a jedovatosťou je veľmi blízko seba, takže to človek musí to presne vedieť, koľko si môže dovoliť na svoju hmotnosť a takto, takže do toho by som nechcel vám zachádzať, ale ako repelent je to perfektná vec. Tieto kvetinky, aj celá rastlinka, pekne, keď si to, ja si to namáčam potom aj do alpy alebo do nejakého alkoholu, alebo len tak rozotrieť. Má to takú typickú vôňu a hmyz to neznáša, takže ani kliešte, takže paráda. Ale o tom niekedy inokedy. Takže ak máte záujem, tak si to pozrite toto video. Naberiem si troška šípok. Tých je tu požehnanie ešte. Au. Len pozor na trne. Takže zo šípok je super, kľudne aj vetvičkový čajík robievam. Takže aj z tých vetvičiek, keby už není šípok, tak sa spraví aj z vetvičiek, takže paráda. Tu je ešte loch, takže naberiem si aj toho trošku.
Ako som spomínal, z tých šípiek, keď sú nie šípky, tak normálne už som koľko razy robil vetvičkový čajík z vetvičiek. Či už je to šípková, z tejto rúže šípkovej, alebo kľudne aj ostružiny malín. Tí vetvičky, keď sa povaria, tak je výborný čajík. Takže vždy sa dá vynájsť. A výborným zdrojom vitamínu C v prírode je ihličie. Či už je to smrekové, tuto mám ja borovicové, alebo jedlové, tak je to skvelý zdroj vitamínu C, ktorý proste je výhoda toho, že aj keď sa varí z toho ten čajík, tak ten vitamín C sa neničí a zostáva napriek tomu, že napríklad niekde z nejakého citrónu alebo z takýchto vecí, keď povaríte ten čaj, tak ten vitamín C sa ničí a vytráca. Ale toto je výhoda, že tu zostáva, čiže paráda. Takže takéto ihličie, budem, či nájdem ešte nejaké smrekové, ja si doberiem toto borovicové. A ako som spomínal, len nie, hlavne tis, ten je jedovatý. Ja si pôjdem zobrať troška aspoň. Troška si ho potom nasekáme do toho čajíku. Pridám si ho sem. A my môžeme ísť pomaličky ďalej. Priatelia, ja som sa zámerne vybral na také otvorené priestranstvo, kde viem, že tieto borovice rastú. Tým pádom sú tuto ako solitér, čiže nič im nebráni to, nemusia sa ťahať do výšok, a čiže im ostáva viacej času na to, aby si tvorili túto smolu živicu, ktorá ich vlastne chráni pred rôznymi napadnutiami, napríklad likožrútom a ďalšími takýmito. A napríklad v lese, keď máte husto zarastené stromami, borovicami jedna za sebou, tak furt sa ťahajú vysoko a všetku energiu dávajú do toho, lebo sa ťahajú za svetlom, aby rástli do výšky, a tuto oni sú zase iné, nepotrebujú rásť do výšky, a čiže majú viacej toho času tvoriť túto ochrannú látku, a nám to pomôže pri hľadaní toho smolného drievka, lebo viem, že pri takýchto starých odúmetých kúskov, vlastne ak sa nejaký ten konárik odlomí, tak tam začne napúšťať tú živicu, aby tú ranu zacelila, a potom vzniká tamto smolné drievko. Ako vieme, živica je veľmi horlavá a to perfektne slúži na založenie ohňa a
viem, že najlepšie býva, keď nájdete tú borovicu takto na kde je dostatok svetla a môže tvoriť si tú živicu vo veľkej miere. To vidíte úplne ten rozdiel, ako keby ideme do lesa. Tam už ani keď sú tí borovice, oni proste už títo konáre ani pri spodku nenájdete, keď sú tak nahusto nasadené tie borovice, lebo sa len do výšky ťahajú. Takže my si pôjdeme pohľadať nejaké to smolné drievko, keď už sme tu. Ja som si poskladal pivku a pôjdeme pozrieť to smolné drievko, aké sa nám podarí nájsť. Toto vyzerá dobre, samozrejme nie je táto časť, to nemá ani dobrý zvuk, ale bližšie k stromu. Vždycky ku kraju to býva najlepšie. No, pozrieme sa na to. To dáme preč. Tak vidíte, mám tu takéto dva krásne kúsky smolného drievka presmolené. Môžeme si ho skúsiť aj zapáliť. Troška si ho očistíme od tej kôry. Tu tam nepotrebujem. A ako som bol hen tam dole, a ešte hľadať kde by nejaké to smolné drievko, kde sú nejaké tie odumete konáre odlomené, že nájdem. Tak normálne, jak som si to tam rezal, taký zážitok, líška prišla, normálne prišla za mňou a kúkala sa, že čo robím. Akože, neviem, či bola besná, ale to neviem, alebo skôr vyzerala taká zvedavá. Lebo líšky sú niekedy zvedavé. Čo to robím a normálne nič, kúkala sa, normálne 3 metre asi odo mňa, zrovna hovorím, nebral som tam ten telefón, vždy ho skoro beriem so sebou, som si to nechal, išiel pozrieť, či to tam nájdem ešte niečo. Lebo sa mi tu zle chodí, lebo tu samé tieto trnie a celý sa tam zachytávam, a keď nosím ešte aj ten statív a kúkala sa ale 3 minúty normálne a potom pomaličky odkráčala do tých, možno ešte príde, no škoda, to bol zážitok. Hovorím, že takto keď je človek v prírode všeličo sa mu takéto zážitky. A vôbec na nej nebolo vidno, že by sa bála alebo čo, že by mala strach. Len sa pozerala, kýchala furt, neviem, si som jej smrdil, alebo je nachladnutá. Ja si tu troška som si naškrapkal. Troška ešte tu dám toho jemnejšieho prášku, tých hobliniek, takých jemnejších, aby sa nám to lepšie chytilo.
A základ je, aby tá iskra spadla tam, kde má. Niekedy sa musíte narobiť, ale funguje takto pekne. A našli sme hneď čerstvé a vidíte, jak to krásne horí. Na ukážku paráda. A už by sme mohli prikladať, samozrejme. A kresadlom samozrejme je to o čosi zložitejšie, no. Keď máme aj brezovú kôru, tá je parádna, ale dá sa aj takto. Samozrejme je to všetko od cviku, no a skúšať. Ja tiež osobne, keď som prvýkrát používal, sa snažil zapáliť niekedy oheň kresadlom, tak som mal ruky všetko dorezané od toho kresadla, čo sa to človeku nedarí, ale všetko je to o tom, ako človek skúša, trénuje si a všetko sa dá naučiť a vychytať chyby a zdokonalovať si tie zručnosti. No, dobre. Takže by nám to pekne horelo. Vidíte, ako to dlho to smolné drievko horí. Máte dostatok času už prikladať, keď človek potrebuje. A smolné drievko je výborné, vidíte, takto sme ho našli a naškrapka sa, tá smola je vysoko horlavá a dlho to horí. No a vidíte, ak stále dlho rozprávame a ešte by to aj stále horelo. To má dlhú dobu. Dobre, nebudeme to preťahovať, priatelia, a my sa už presunieme na iné miesto. Ja si na tomto miestečku pôjdem spraviť ten čajík, ja tu zostanem. Myslel som, že pôjdem do lesa, ale dneska strašne zamračené a tam bude strašne tma a tam nič nebude vidno na tých záberoch. Tak hovorím, zostanem tuto troška, aj tu je tak tmavo, ale predsa nie sú tu tí stromy a predsa to tu zase bude o niečom inom. Mám chvíľku čas, tak som išiel troška porelaxovať. Peťka peče koláčiky už na Vianoce pomaličky a ja potom, keď prídeme, pôjdem pomôcť, ale zatiaľ si spravíme nejaký ten čajík. Ešte to vyšpekulovať, aby mi to tu nejako držalo. No. To bude sranda, čo vymyslím. Keď to zaťažíme vodou, hádam to bude držať lepšie. Uvidíme. Tá voda troška pomôže.
Takto by to mohlo byť. Asi pôjdem dať závetrie, nech sa mi to rýchlejšie tá vodička uvarí, kým si pripravíme. No. Vodička sa mi pomaličky bude variť. Ja tam môžem ísť dať nejaké tie veci si nachystať. To dáme za chvíľočku. Troška toho ihličia si tam dáme. Nasekáme. Myslím, že to bude stačiť. Troška, aby sa nám to tam lepšie troška si ho takto nakrájam, aby sa mi lepšie tam vyluhovalo, aby sa nám tam uvoľnili tie látky. Chute. Nie. A pôjdem si to tam dať. Ja tým sa mi čajík troška povarí, nevykypel, sa to varí. Tak si dám troška posilnenia. Budem ho už musieť ísť vypnúť. Ani nájsť sa nemôžem. Som ho vypol a necháme tu luhovať a potom si ho dochutíme podľa chuti. Čajík si samozrejme môžeme dochutiť podľa
seba. Pridáme troška medíku. Musím ho tam nejako dostať. No tak to nie. Berieme tu borovicové. Je celkom tuhý. No nič, musíme to urobiť asi prstom. To tiež nie je bohvie aký nápad. Ale v prírode si moc nenavyberáme. To je hygiena toto, čo? No dobre. Stojí za to. A pridám ešte troška citrónika si tam. A uvidíme, čo sme to spolu pekne vytvorili. Pridáme ešte troška toho vitamínu C. Dobre. A môžeme podávať. Čajík máme hotový, ja použijem toto sitečko, aby som si ho troška predsedil. A môžem si to pekne vychutnávať. A ja môžem ochutnať tento dobrý čajík, prírodný, čistý. Je výborný. A keď si ho takto ešte dochutím, podľa seba troška citróniku, tak je to výborný. Kdy sa dá aj v zimnom období si spraviť nejaký dobrý výživný čajík plný nejakého toho vitamínu C. Fakt dobrý. Je to taká iná chuť, s ktorou sa bežne človek nestretne z toho ihličia. A samozrejme tiež to človek musí, on je dobrý, zdravý, ale tiež s mierou nie zas, že teraz človek bude 2-3 litre tohoto čaju denne piť. Takže všetko s mierou, lebo to ihličie, tento čaj zaťažuje troška ladviny, keď by ste ho pili vo veľkom množstve, takže ale v malom množstve je to v pohode. To by ste museli aspoň 2-3 litre toho čaju denne, aby vám to mohlo troška uškodiť, ale tak to, že to človek toľko čaju nevypije a ako so všetkým treba všetko s mierou, nie všetko preháňa, tak je to, jak je to v živote, tak to platí aj v prírode. Rozumné množstva. Už je taká nevýhoda, že už je skoro tma, takže človek toho moc nestihne natočiť, keď potrebuje toho svetla dostatok. Lebo potom už moc toho vidno nie je na tých záberoch. Ale mne to nevadí. Ja si to tu ešte, priatelia, užijem, dopijem si ten čajík a pôjdem zase Peťke čo si pomôcť aj s pečením.
som si chcel troška tak porelaxovať, aj keď človek vybehne len takto troška z domu na chvíľku, len za dom, takže parádička. Vždy sa niečo dá vymyslieť a je to vždy zážitok a hovorím aj ja, bol som si aspoň to smolné drevko nabrať, keď som vám to ukázal, ako to funguje a je to super, však už som veľa videí o tom robil, o smolnom drievku. Je to skvelý podpalovač. No a borovica, to je úžasný strom, ja milujem borovicu. Toľko v prírode, hovorím, čo sa týka ihličia, toho vitamínu C, čajík si človek dokáže spraviť. Obsahuje tú živicu, ktorá je vysoko horlavá, čiže ja som z toho robil aj sviečky a takéto veci z tej živice. Knot a sviečka, parádna, smolné drievko, skvelé na založenie ohňa, za hociakých podmienok aj na kresadlo. A keď máte sýrky zapaľovať alebo čo, tak to je úplne jednoduché. A čo ma ešte napadne, ale super vec je aj tá, keď sa roztopí tá živica, tak je dobrá aj na rany, má takéto antibakteriálne a liečivé účinky, takže to je super vec. Čo ja viem, ihličín sa tiež dá s tými končekami tej paličky ešte čistiť zuby v prírode, keby nemáme, lebo ako som spomínal, tá živica má takéto účinky antibakteriálne, takže to je super aj na zuby, keby človek nemá si, čo ma ešte napadne. Neviem, tak človek má veľa toho, len nie vždy všetko ho napadne, keď to chce zrovna povedať. Neviem, čo som ešte zabudol, som vám o tých liečivých účinkoch hovoril. Potom ma to zase napadne, keď to nebudem chcieť povedať. Neviem, snáď je to aspoň čosi, človek sa snaží. Čaj je výborný, ja si to tu užívam. A hovorím, lepšie je, keď je tá borovica tak sama rastie vtedy, jak som vám to spomínal. To sú také základné veci a hovorím, to by malo byť všetko, priatelia. Dúfam, že sa vám to videjko páčilo. Jak áno, budem rád za like, za komentár. Kto ešte nemá odber, tak dajte tam odbera. My sa potom vidíme na budúce pri nejakom videu z prírody. Čaute.